Ďakujeme za potlesk pre našu Nikoletu, skvelú bubeníčku. Rodičia musia byť určite extrémne pyšní. Ako ste si mohli všimnúť, náš šéfko tu dnes nie je, pretože... Nie, tu nie je, áno, a je to obrovská hanba, že tu nie je, ale vážený, som tu ja. No a takto ja som sa dnes prechádzala po tejto škole a... učiteľov a pána školníka. Máte veľmi dobre. Stop! Prosím? Toto je moja škola. A môj cirkus. Nenapadne. Tento rok končíš. Všetci končíte. Nekončíme. Anton zostane. Filip, ukludni sa. Toto je naša škola. Pa, pa.